Prístroj na meranie tuku a vody v tele DAIRS je veľkou pomocou pre vyznávačov zdravého životného štýlu. Je určený pre domáce použitie. Denodenne umožňuje sledovať nielen vývoj hmotnosti, ale aj najmenšie percentuálne zmeny obsahu tuku a vody v tele. Kontrola obsahu tuku alebo zloženia v tele je účinným prostriedkom na sledovanie zdravia. Obsah vody v tele poskytuje tiež informáciu o zdravotnom stave. Keď sa hmotnosť nemení a obsah vody sa zvyšuje, signalizuje to pribúdanie svalovej hmoty, čo z hľadiska zdravia je dobré. Keď obsah vody v tele klesá, znamená to, že ubúda svalová hmota, zvyšuje sa obsah tuku v tele alebo sa narušila rovnováha vody v tele. Na meranie množstva tuku a vody v tele sa využíva bioelektrická impedančná analýza. Pri prvom použití je potrebné zadať osobné údaje užívateľov, ktoré zostanú v pamäti prístroja. Prístroj elegantného dizajnu, 4 precízne senzory pod kaleným sklom o hrúbke 8 mm umožňujú meranie s vysokou presnosťou.